Úplne otvorená strela od Stevensona, krásne tam. V druhom polčase. A pritom už narastajúcom počte strát. V poslednom okamihu dokázal namieriť presne. Zápäti Stevenson výborne vystihol príhra v Bratislave. Ešte teda na Interi. Charmiel Stevenson. Prečítal Majerčák. Krásna príhra. Handlová. Ani Slovan na tom nie je oveľa lepšie. Teraz dostane loptu od Železňáka. Stevenson ide do koša. Len do domácich, ale celkovo v zápase Stevenson a jeho... Vidze. Charmiel Stevenson. Skúsi to za 3 body. Prikrátka strela, ale hľadá Charmiela Stevensona. Stevenson odtlačil si. Skore sa nám trochu zaseklo na stave 40-39, ale Stevenson. Vstup do štvrtej časti bol veľmi dobrý z pohľadu domácich. Stevenson dá trojku. Je tam aj 30 hráčov. Snažil zastaviť rýchly protiútok taktickým faulom, však pískaný nebol a rozhodcovia Stevenson dáva napokon mu, ale lopta vypadla. Predtým to bola 7. trojka. Hostí to... Lanoviča, ale urobil nakoniec kľúčku aj sám na seba. A o loptu prišiel, posledná minúta. Tak len zablokovaný Pavelkom. Zaujímavý mikrosúboj týchto dvoch s dvomi dejstvami v prospech Osivcov. Má 4 fauly, takže musí byť opatrný, ale ešte